Hop, hop. Moje meno je Pavlo Hlavačka, momentálne sa nachádzame v našej boxerni BC Stavbar Nitra a dnes si ukážeme základné obranné údery proti súperovi, ktorý stojí v opačnom garde, to znamená proti ľavákovi. Jeden zo základných úderov je, ktorým sa môžem efektívne brániť a zároveň bodovať proti súperovej prednej ruke, je vyklonený zadný úder alebo tzv. Protiúder. To znamená, že vykláňame telo proti úderu tak, aby som si na ten úder nenaletel, ale naopak ja tento úder inkasujem. Vyklonená zadná ruka proti mojej prednej ruke. Kažeme rýchlejšie. Hop, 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 hop. Druhý, pokiaľ sa chcem ubrániť úderu zadnej ruky, to znamená mojej ľavej ruke, je proti opačnému garde veľmi efektívny tzv. Zadný kríž, kedy sa súper uhýba na stranu znova, aby išiel mimo úderovej dráhy môjho úderu, hop a z kríža mi udera naspäť. Pokiaľ by som ja prepadával dopredu, môže on ešte ďalej pokračovať do strany, aby sa so mne už ďalej nezrazil. Ukážeme v rýchlosti. Hop, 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 hop.